Milé dámy, vážení páni, ďakujem pekne, že ste tu prišli, že ste sem prišli do Stranickej centrály, Stranickej maďarskej komunity. V prvom rade sa chcem poďakovať všetkým voličom, ktorí sa zúčastnili volieb, zvlášť tým voličom, ktorí mi dali hlas ako prvému kandidátovi za maďarskú komunitu a kandidátovi, ktorý reprezentoval a reprezentuje všetkých predstaviteľov iných menšín. Ďakujem pekne petičnému výboru, všetkým tým, ktorý mi pomohol, to sú hlavne mladí ľudia. Chcem sa poďakovať strane maďarskej komunity a predsedovi Jožefovi Berenimu, ktorý ma navrhol. Vlastne on naštartoval moju kandidatúru. Ja som veľmi rád, že som mohol byť v tomto boji, v tomto súboji. Som povedal, že keď budem mať viac ako 5%, hoci je to tesné, ale mám na 5%, to znamená, že je to úspech. Ja to považujem za úspech. Nebolo to jednoduché. Viete veľmi dobre, že iní predstavitelia maďarskej komunity ako reagovali, koho podporili. Takže keď berú všetko do ohľadu, tak moja kandidatúra a výsledok, ktorý som dosiahol, ktorý sme dosiahli spolu, je dobrý. Môže to byť začiatok novej éry, kde budeme hľadať to, čo nás spája a nie to, čo nás rozdeľuje. Samozrejme, analýza je ešte pred nami. Musíme si počkať na to, že v jednotlivých regiónoch aké výsledky boli. A po tejto analýze, samozrejme, musíme naštartovať to nové obdobie, ktoré obdobie musí byť pre nás, pre všetkých predstaviteľov minorít, predstaviteľov iných národností, nie iba maďarskej národnosti, musíme naštartovať zmeny. To, čo sa deje v Slovenskej republike počas týchto rokov a viac ako 20 rokov po dnešnej revolúcii, jednoducho ten trend nie je dobrý. Musíme urobiť také kroky a dúfam, že moja kandidatúra prispieje k tomu, aby sme tým ľuďom, ktorí môžu niečo spraviť, aby sme im jasne naznačili, že nestačia heslá, nestačia frázy, ale potrebujeme konkrétne skutky, konkrétne kroky, lebo bez tých konkrétnych krokov nie je možné napredovanie v Slovenskej republike a my sme tu tiež doma. My tu chceme byť doma a práve preto potrebujeme také podmienky, aby sme tu mohli byť ako doma, aby sme sa tu cítili doma, aby sme mohli prispieť k tomu, aby Slovenská republika bola demokratickým štátom. To, že ten štát je v akej kondícii, myslím, že ten údaj hovorí o tom, že ako sa cítia predstavitelia jednotlivých menšín. To je ukazovateľ, to je ako barometer demokracie. A barometer demokracie ukazuje na Slovensku, že je tu veľká chyba, že je tu problém a musíme zmeniť tento smer, musíme zmeniť smerovanie a musia nastať konkrétne kroky a tie požiadavky a návrhy jednotlivých predstaviteľov menšín, ktoré sú opodstatnené, musia byť základom dialógu medzi väčšinou a menšinou. Bez tohto dialógu, bez konkrétnych krokov jednoducho napredovanie nie je možné. Ja dúfam, že aj táto kandidatúra a aj to obdobie, ktoré nás čaká, bude nápomocné v tom, aby sme mohli urobiť ten krok, ktorý je potrebné k tomu, aby sa predstavitelia menšín cítili na Slovensku ako doma. Žiaľ, štatistické ukazovatele a iné ukazovatele hovoria o tom, že súčasná garnitúra asi nemá v pláne urobiť také kroky, ktoré sú potrebné. Teraz musíme čakať, že čo bude a ja očakávam od kandidáta, ktorý sa dostal do druhého kola, ktorý pôjde proti alebo v súboji s pánom premiérom, že čo povie aj v týchto otázkach na tieto podnety, lebo bez toho je veľmi ťažké povedať konkrétne, že čo a ako ďalej. Jedného kandidáta poznáme a je problematický, druhý kandidáta nepoznáme, preto je problematický, ale musíme si počkať, že čo ako, čo ponúkne pán Kiska. A samozrejme, my sme k dispozícii a chceme rokovať prospech maďarskej komunity, prospech všetkých predstaviteľov menšín,
lebo to je naša spoločná úloha a v tejto úlohe ja chcem zahrať pozitívnu úlohu. Ďakujem vám pekne, že ste prišli, ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili volieb a dúfam, že o 2 týždne tam bude viac občanov Slovenskej republiky a bude zvolený prezident, ktorý nebude pokračovať v tom, čo robí 10 rokov súčasný prezident. Ďakujem pekne. Dobrý večer, tak už dobré ráno vám prajem všetkým. Najprv asi treba poďakovať pánovi Bardošovi, že vôbec prijal našu ponuku a kandidoval ako prvý občan maďarskej národnosti na tento post. Bola to neľahká úloha a zvládol to vynikajúcim spôsobom, musím povedať. Po druhé, treba poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili volieb a samozrejme najmä tým, ktorí hlasovali za pána Ivu Bardoša. Ukázalo sa ešte raz na Slovensku, že sa hlasuje na etnickom princípe. A ukázalo sa, že to netreba povedať na nášho kandidáta, ale na všetkých kandidátov. Nakoľko sme pozbierali takmer výlučne maďarské hlasy, ale slovenskí voliči hlasovali za slovenských kandidátov. Takže zatiaľ je to prirodzené a netýka sa to len nás, SMK, ale týka sa to nás všetkých. Podľa politickej slušnosti blahoželám obidvom kandidátom, ktorí sa dostali do druhého kola. Ale náš kandidát, volebný tím a voliči Ivu Bardoša dokázali, ako aj on povedal, že aj my sme tu doma. A urobíme všetko preto, a chceme urobiť všetko preto, že Slovensko bolo aj našou vlastňou. Ale nie cez asimiláciu, ale cez integráciu. Sme ochotní spolupracovať s každou politickou silou, s každým politikom, ktorý pochopí a má určitú otvorenosť voči nám a vie, že integrácia sa nerovná asimiláciou. Že my sme ochotní urobiť všetky kroky preto, aby sme spolupracovali a na základe dôstojnej spolupráci sme ochotní spolupracovať so všetkými politickými stranami a politikmi, ale asimiláciu odmietame. Preto sme navrhli samostatného kandidáta. A vynútili sme situáciu, že teraz každý z týchto dvoch kandidátov musí zabojovať aj o hlasy maďarskej národnosti, občanov maďarskej národnosti. A to bol vlastne jeden z dôvodov, prečo sme postavili samostatného kandidáta. Mali sme rokovanie predsedníctva a vyhodnotili sme situáciu tak, že teraz nevieme podporovať ani jedného z týchto dvoch kandidátov a čakáme na to, že čo ponúknú v druhom kole. Obidvaja majú šancu získať určitý počet aj našich voličov, ale nie zadarmo. A dokonca vyzývame všetkých, ktorí sú aktívni na južnom Slovensku, ktorí vystupujú ako maďarskí politici, aby sme zadarmo, za nič, už nepodporovali nikoho. Potrebujeme konkrétne ponuky v druhom kole, či už jedného z týchto kandidátov alebo druhého, že čo ponúkajú voči nám, aby sme sa stali integrálnou súčasťou Slovenska, ale nie cez asimiláciu, ale cez integráciu občanov maďarskej národnosti a južného Slovenska. Takže zatiaľ ponuku sme nedali nikomu a nechceme dať nikomu, ale sme otvorení k tomu, aby sme počuli od kandidátov, že čo ponúkajú pre južné Slovensko a čo ponúkajú pre maďarskú komunitu. Na základe toho sa dá rozhodnúť potom, že či podporíme jedného alebo druhého kandidáta. Samozrejme, že Roberta Fica poznáme, vieme minulosť, vieme, akým spôsobom doteraz vystupoval, ale je pravda, že pána Kisku nepoznáme. A podľa doterajších vyjadrení sledovali sme veľmi pozorne, ako sa vyjadroval. Nemáme tú istotu, že túto podporu môžeme ponúknuť automaticky. Už nechceme hrať na to, že treba zachrániť demokraciu, že už sme súčasťou Európskej únie, NATO a všetkých medzinárodných organizácií. Už nie sú to práve Maďari, ktorí musia zachrániť vždy tú demokraciu, ale musíme už sa zachrániť my sami seba, nakoľko je 110 tisíc Maďarov menej na Slovensku, ako bolo predtým. Preto potrebujeme konkrétne kroky, konkrétnu ponuku od týchto kandidátov, respektíve od kandidáta, na základe ktorého sa môžeme rozhodnúť. Ešte raz ďakujem všetkým, ktorí pomáhali tomuto výsledku. Je to lepší výsledok, ako boli parlamentné voľby pre nás, preto je to úspech, samozrejme. A dúfame, že to, čo sme dosiahli v regionálnych voľbách a dosiahli sme teraz, to vieme naďalej v tomto smere pokračovať a budeme úspešní aj v európskych voľbách.
nakoľko hlasy boli najmä z južného Slovenska a boli hlasy občanov maďarskej národnosti, dovoľte, aby som jednou vetou poďakoval po maďarsky. Köszönöm szépen a magyar szavazatokat is természetesen. Ďakujem všetkým hlasom bez rozdiel na to, či boli Maďari a Slováci a sme veľmi radi, že nakoniec sme mali samostatného, individuálneho, dobrého kandidáta Ďulu Bárdoša. Ďakujem za podporu ešte raz.